Sice mám nádchu a necítim sa úplne najlepšie, ale tie zuby mi aspoň trošku urobili náladu a ja strašne rada, krásne sú, keď sú úplne snehobiele a k opalenej pokožke je to, že mega pekné, aj k neopalenej. Keď si dávate proste akýkoľvek rúž, na tých zuboch naozaj záleží, ako sa o ne staráte, či už chodíte na dentálnu hygienu, používate medzizubnú kefku, používate sonickú kefku na lepšie čistenie, dbajte na to, aby tie zuby boli tip-top a teraz, ak bude vianočná éra, všetky vianočné party, chcete zažiariť, toto je presne to, čo potrebujete, pretože keď nechcete, aby sa na vašich zuboch odrážalo to, že pijete kávu, jete čokoládu, jete čučoriedky, proste všetky tieto tmavé potraviny, ktoré spôsobujú ten taký zašetnutý poblak, tak robte to, čo robím ja, a to je, že si dám raz za čas, alebo keď potrebujem na nejakú udalosť, fotenie do telky, hoci kde. Keď potrebujem, sú to teda LED pásiky. Druhý produkt, ktorý mám od nich určite najradšej, je fialový korektor, ktorý tie zuby urobí ako keby ten efekt toho bielenia ešte bielšie, pretože ako si to dám, poprvé mám tam ešte kúsok tej bieliacej pasty, dám si to preč tým fialovým korektorom a to ako keby pohltí tie žlté odtiene a ten efekt je proste žiarivejší. A posledná vec, ktorú vám radím zakúpiť si, je jednoznačne červená pasta od nich na každodenné použitie. Je super bieliaca, takže tie zuby máte fakt krásne každý deň a potom vám to ešte ako keby tak boostne celé to bielenie a celý ten vizuál tých zubov. Takže máte aktuálne normálne, že Black Friday. Toto je, že Black Friday, žiadny kód, nebudem vás otravovať. Nepotrebujete, máte už zľavy na stránke, môžete nakupovať. Nebojte sa, že zajtra, ty kokos, keď dneska nakúpim, budú väčšie zľavy. Nie. Máte 30% na všetko, takže môžete nakupovať, či už vám to zaslobí, alebo na Vianoce, lebo je to fakt cool.